Tam bol kos, sú tu nejaké kamene a hodíme ich do vody? No chyť, kde sú kamene? Tam je, no tak zdvihni. A bež... Wow! Člap! Počkaj na vodu, keď príde... No, no tak sa dá. No ešte nájdi nejaký taký veľký kameň, počúvaj. A čo je to, loď? Poď ešte, tu je viacej kameňov, Jejra. Choď ešte tam, Jejrik.